loptu v hre. Erik Daniel Kochan, veľká príležitosť pre Ružomberčanov. A tí dávajú gól na 2-1. Dominik Kružliak loptu prepasíroval do siete. Dá sa povedať, celú časť kariéry som strávil v Ružomberku, čiže od mládežníckej kategórie až po tú seniorskú. A registrovali sme záujem Dunajskej Stredy cez môjho manažera. Najprv to bolo tak asi 2 mesiace dozadu, potom sa to zintenzívňovalo. Stretol som sa so športovým riaditeľom, s trénerom Hybalom, kde sme mali osobné stretnutie, kde by som povedal, ma to tak asi najviac zaujalo, tá vízia tohto klubu. Naozaj, tieto podmienky sú tu skvelé a myslím si, že je to správny krok pre ten ďalší rozvoj. Čiže tak sa to rodilo a ja som rád, že som tu. Dneska som absolvoval prvý tréning a ja som sa strašne na ňo tešil a som rád a verím, že spoznám sa s chlapcami čo najskôr a budeme úspešní v tomto klube. Tak väčšinu ľudí poznám, lebo ako vravíš, v líge sme sa stretávali, hrali sme proti sebe, niekoho poznám možno viac, Luba Šatku, Lukáša Čmelika, takých z reprezentácie z mládežníckej kategórii, čiže tí by som povedal, že mi tak najviac pomáhajú tu na sa nejak zorientovať a dávajú mi takú pomocnú ruky, čiže za to im ďakujem a naozaj chalani sú v pohode, kabína super, čiže ja sa teším. Tak Dac vnímal, naozaj každým rokom to bolo tá kvalita vyššia a vyššia a myslím si, že tento rok to bude tiež tak, čiže nepríjemný super, silný na lopte, veľa gólov dávali, čiže naozaj hráva každý rok o tie popredné priečky, čiže určite ten z najlepších superov v lige. Tak jasné, že ambície mám tie najvyššie, hrať o titul, hrať o pohárové priečky, dostať sa čo najďalej v Európskej líge, čiže ale hlavne sa aj rozvíjať takisto individuálne a zlepšovať sa každým tréningom a ako dostať sa do základnej zostavy, pravidelne hrávať a čo bude. Toto. Dominik Kružliak, jeho strela a Ružomberok sa dočkal, 26. minúta, je 1-0.